Veľmi dôležité je správne pevné uchytenie závitníka pre následnú činnosť. Nepostačuje mať závitník dobrej kvality, ale tiež kvalitný držiak pre perfektný výsledok práce. Dôležité je získať kvalitný a zosovaný závit. Firma Triumph ponúka dve veľkostné prevedenia držiakov. Teraz porovnáme prácu držiakom závitníkov Triumph a štandardným račňovým držiakom. Konkurenčný držiak má zabudovaný račňový mechanizmus, čo je nesporne jeho výhodou. Avšak je to potláčané nekvalitným prepracovaním a extrémne veľkými vôľami. Žiadny držiak nemôže mať vôle v uchyteniu, k držiaku Triumph račňu pripájame dodatočne, takže v základe aj proces otáčania je veľmi pevný. Silu otáčania možno regulovať, ďalšou dôležitou vecou je samotná uchytávacia čelusť. Dlhá, pevná čelusť absolútne vylučuje vôle. Bežne dostupný produkt má len dve čeluste, uchytené na perkách, čo má za následok extrémne vôle a zdĺhavé, nepraktické osadenie závitníku do držiaku. Držiak Triumph zachytí závitník ideálne. Dlhá pevná čelusť absolútne vylučuje vôle. Aj vďaka tomuto má obsluha pri práci vysoký cit a zaregistruje aj najmenší odpor. Rezanie za pomoci tohoto držiaku je pevné, presné a hlavne bezproblémové. Každé prevedenie obsluhuje niekoľko po sebe idúcich veľkostí. Prvé v rozsahu M2 až M5, druhé v rozsahu M6 až M12. Tieto prevedenia držiakov sa osvedčili mechanikom, zaoberajúcim sa opravami zalomených žhaviacich sviečok. Pre najmenšie závitníky firma Triumph ponúka tiež držiaky zhodných vlastností. Štandardné držiaky sú taktiež určené na malé závitníky, avšak funkčnosťou ďaleko zaostávajú za prevedením Triumph. Najväčším problémom sú veľké vôle, nepresnosti a potenciálne zlomenie závitníku. Firma Triumph nezabúda, že sú typy služieb a prác, kde je jednoducho aj na takéto náradie kladený vysoký dôraz a preto sa zaoberá distribúciou zriedkavo vyskytujúceho sa náradia. Taktiež používaním kvalitných držiakov predchádzate lámaniu kvalitných závitníkov. Triumph, len náradie.